Vážení poslucháči, nie je to tak dávno, čo sme odvysielali seriál o alternatívnej medicíne a jej duchovnom pozadí. Jednou z tém, ktoré sa stále často objavujú v médiách, je otázka akupunktúry ako uznávanej vednej disciplíny. Je pravdou, že u nás je právne uznaná ako medicínsky odbor. V Bratislave dokonca jestvuje aj akupunktúrne centrum, ktoré sa snaží dať tejto disciplíne punc hodnovernosti a vedeckosti. Koncom minulého roka sa v časopise Zdravie objavil článok na tému počítačová elektroakografia. Celý vyznieval veľmi optimisticky až nekriticky. Už samotný úvod článku navodzuje neopodstatnené očakávania. Vízia budúcnosti. Na plne automatizovaných pracoviskách laser odpočítava z určitých miest na ľudskom tele energetický stav organizmu. Počítač naordinuje presné dávkovanie energetických injekcií. Človek tak bude každý deň uvádzaný do rovnováhy a potlačí choroby ešte skôr, ako sa objavia. Nastane epocha absolútneho zdravia. Koniec citátu. Absolútne zdravie, nesmrteľnosť, to všetko už tu bolo. Nemusíme veľmi listovať v pamäti, aby nám to pripomenulo slová hada v raji. Nezomriete. Hoci človek sa každý deň presvieča o opaku. Nebolo by na tom nič zlého, keby to bol úryvok z vedecko-fantastického románu. Človek má právo snívať. Ale v kontexte článku, ktorý v časopise Zdravie nasledoval, pôsobí veľmi propagandisticky až demagogicky. V článku sa spomínal kongres lekárov akupunkturistov zo Slovenska a Čiech, ktorý sa konal v závere minulého roka. Na ňom predstavil primár Centra akupunktúry v Bratislave dr. Gustav Stolár zariadenie, ktoré by malo spôsobiť prevrat v nazeraní na akupunktúru a jej akceptáciu klasickou medicínou. Podľa zástancov tejto liečebnej metódy by sa práve tento prístroj mohol stať tak rečeno fajkou mieru medzi tradičnou čínskou a klasickou akademickou medicínou, ktorá stále pokladá akupunktúru za nevedeckú a pokutnú metódu. V čom je spomínaný elektroakograf taký prevratný? Nuž, jednou z výčitiek zástancom akupunktúry bola aj vysoká miera subjektivizmu pri stanovení diagnózy. Tento prístroj sa snaží objektivizovať celú metódu. Celá spleť elektród, ktoré sa prikladajú na údajné dráhy meridiánov v ľudskom tele, sníma zmenu elektrického odporu kože. Tieto hodnoty sú snímané počítačom a podľa zadaného programu z tlačiarne počítača vychádzajú nejaké grafy, ktoré odborník akupunkturista vyhodnocuje. Len pre občerstvenie mysle pripomínam, že tzv. Meridiány sú podľa teórie akupunktúry cesty, po ktorých sa prepravujú v rámci organizmu rôzne druhy životnej energie, tzv. čchy. Týmito cestami sa podľa nich dopravujú k rôznym orgánom rôzne informácie a slúžia na reguláciu a riadenie pochodov v organizme. A práve na ovplyvňovaní týchto tajomných energoinformačných kanálov je založené liečebné a preventívne pôsobenie akupunktúry. Potiaľ toto znie celkom hodnoverne až vedecky. Hlavný rozdiel medzi postupmi klasickej medicíny a akupunktúry je vraj v tom, že medicína pôsobí formou liekov na biochemickej úrovni, zatiaľ čo akupunktúra pôsobí na organizmus cez spomínané meridiány na úrovni energoinformačnej, čo možno prirovnať k úprave programu v počítači. Pre občerstvenie základných informácií. Celá akupunktúra vychádza z taoizmu a teórie yin-yangu z ďalekého východu, teda rovnocennosti dobra a zla a ich rovnováhy v kozme i organizme. V zdravom tele je energia yin a yang v rovnováhe. Ak niektorý orgán nie je v poriadku, táto rovnováha sa naruší. Liečenie na báze akupunktúry spočíva vo vyrovnávaní tejto nerovnováhy. Treba povedať, že spomínaná energia yin a yang nemá nič spoločné s druhmi energie, ktoré poznáme z fyziky. Je to akási mystická kozmická energia, pre ktorú pôsobia podľa niektorých spomínané ihly ako anténky, ktoré majú schopnosť túto energiu do organizmu pridávať alebo uberať. Aby to však nebolo také jednoduché, vnútorné orgány majú rôznu dennú hodinu svoje energetické maximum. To sú tzv. Orgánové hodiny. Dráždením určitých bodov v koži pomocou vpichu jemných ihiel do hĺbky niekedy až 7 cm aj viac sa má dosiahnuť nervové podráždenie,
ktoré má mať hojivý účinok na určité orgány v hĺbke tela. Toľko teória akupunktúry. Odhliadnuc od filozofického a náboženského pozadia tejto metódy mi to pripomína z matematiky tzv. Tautológiu, alebo dôkaz v kruhu, kde predpoklad je zároveň dôkazom. Podobnú metodiku používa evolučná teória pri zdôvodňovaní veku hornín. Pretože, trochu zjednodušene povedané, podľa vývojovej teórie sa vyššie živočíchy vyvíjali z nižších foriem života, teda čím hĺbšia je určitá vrstva uložená, tým musia byť v nej uložené zvyšky jednoduchších živočíchov. A preto, keď sa nájde nejaká geologicky zaujímavá vrstva so zvyškami povedzme nejakých dinosaurov, vek tejto horniny musí byť niekoľko desiatok miliónov rokov a musí to byť z obdobia druhohôr. Celá datovacia metóda stojí a padá s predpokladom platnosti Darwinovej vývojovej teórie a jej aplikácie na horniny. Ale týmto postupom predpoklad sa stáva zároveň argumentom. V prípade akupunktúry je to podobne so spomínanou teóriou meridiánov. Nikto ich nikdy nevidel ani nezmeral. To, čo meria pán Solár, je zmena elektrického odporu kože, ktorý zasa závisí od počtu a činnosti predovšetkým potných žliaz. Nikomu sa zatiaľ nepodarilo preukázať priamu súvislosť s určitými bodmi povrchu tela a orgánmi uloženými v hĺbke organizmu. Rovnako ako nikto nedokázal súvislosť medzi ušným bolcom, v prípade chodidlom, kde majú byť údajne citlivé body, ktoré majú mať priame spojenie s určitým orgánom v tele. Už v predošlej relácii sme uviedli, že predpokladané meridiány nemajú žiadnu súvislosť so známymi anatomickými dráhami, teda nesúvisia s nervovou sústavou, lymfatickými cestami alebo krvnými cestami. Ďalej sú rôzne akupunktúrne školy, ktoré sa líšia svojim učením o ihlách, materiálmi vhodnými na výrobu ihiel, ako aj smerom otáčania ihly, ktorá je vpichnutá do tela, umiestnením tzv. Meridiánov a charakteristických bodov pre vpich. Koľko škôl, toľko rôznych citlivých miest na povrchu tela. Na západe vyvolalo najväčší záujem akupunktúrne tíšenie bolesti. Pacienti vo väčšine prípadov udávajú pocity tepla, tiaže, hluchoty a tak ďalej, ktoré sa šíria z bodnutých stimulujúcich ihiel. Tento jav zaujal kritikov, pretože popisované pocity odpovedajú úvodnej fáze hypnózy. Podobne ako pri hypnóze, liečiteľ s pacientom môže hovoriť a klásť mu určité otázky. Zdá sa, že nie neprávom pripisujú výskumníci pôsobenie akupunktúry, hypnóze a sugestii. Úspešnosť akupunktúry analyzoval Jaurès už v roku 1956 a výsledky jeho výskumu potvrdili, že podobne ako u hypnózy záleží od dôvery pacienta v samotnú liečebnú metódu. Ďalej je dôležité, aby bol lekár presvedčený o účinnosti metódy a pôsobení magickej kozmickej energie. Ak ju pacient akceptuje ako čosi nové, čo doteraz ešte nestretol a metóda pochádza zo zahraničia, a nakoniec, ak liečenie nevyžaduje od pacienta veľké finančné obete. Profesor Frey píše: akupunktúra je len pomocný prostriedok psychologicko-sugestívnemu ovplyvneniu pacienta. Ani pri tlmení bolesti som nevidel, aby sa dosiahlo úplného umrtvenia nejakého miesta v tele len pomocou akupunktúry. Nakoniec, z ďalekého východu sú známe rôzne iné ázijské okultné praktiky, liečiteľské školy, medicínmani a mágovia, ktorí majú v zázračnom uzdravovaní pomerne veľké úspechy. Žiadny kritik nepopiera, že v určitých prípadoch nemôže mať akupunktúra úspech, ale neslobodno zabúdať na iné spolupôsobiace faktory, ako placebo efekt a sugestia, spontánne uzdravenie organizmu a podobne. Nebezpečie akupunktúry z lekárskeho hľadiska, okrem iného, spočíva aj v tom, že vzbudzuje u pacienta falošné nádeje a čo je omnoho závažnejšie, že sa môže zameškať liečba organického ochorenia. Dr. Baust, profesor neurológie z Düsseldorfskej univerzity, testoval účinok ihiel na 2 skupinách pacientov. Jedným sa vpichovali ihly do klasických akupunktúrnych bodov a druhej skupine sa pichali hocikde na tele. Presvedčili sme sa, že nebol rozdiel vo výsledku ošetrenia obidvoch skupín pacientov, uzatvára test dr. Baust. Ďalšie lekárske námietky voči akupunktúre by sme mohli zhrnúť takto.
Lekárska veda nepozná špecifické body vpichu pre akupunktúru a rozličné smery alebo školy udávajú odlišné umiestnenie týchto bodov. Všetky pokusy dokázať histologicky tieto body alebo ich nájsť na základe merania odporu kože sa ukázali ako neúspešné. Akupunktúrou nemožno liečiť ťažké choroby ako infekčné choroby, choroby orgánov, nádory, poruchy zmyslových orgánov a podobne. Z hygienického hľadiska je veľké nebezpečie zanesenia infekcie do organizmu. Akupunkturisti tvrdia, že akupunktúrne body sú lokalizované v koži, ale ihly vpichujú niekedy až do hĺbky 7 cm a viac a nevedia zdôvodniť, prečo. Akupunktúra pomáha len tam, kde je k nej viera či dôvera. Ďalej neestvujú reprodukovateľné postupy so zaručeným úspechom. Každý prípad je individuálny a závisí od vzťahu liečiteľ-pacient. Neestvujú tiež dôkazy o súvislosti zmien odporu kože a tzv. Meridiánmi. Liečitelia, používajúci akupunktúru, si spravidla pomáhajú aj inými okultnými metódami, ako je kivadielko a iris diagnostika. A nakoniec, vlastná podstata akupunktúry je mystická. Ako kresťania nesmieme zabúdať, že akupunktúra má filozofický charakter s astrologickým akcentom. Že ďaleko lepšie výsledky v liečení akupunktúrou majú mediálne nadaní lekári a pacienti. Že dnešná akupunktúra je založená na filozofii, ktorá zahŕňa evolúciu, astrológiu, panteizmus, hypnózu, meridiány, ktoré anatomicky neexistujú, veštectvo v diagnostike, reinkarnáciu, teda vieru, vzťahovanie duší, a je nedeliteľnou súčasťou buddhizmu a hinduizmu. Akupunktúra nie je nevinná. Existujú otázky, ktoré pravdepodobne nebudú nikdy uspokojivo objasnené. Z hľadiska biblického zariadenia patrí do kategórie rovnakej ako astrológia, mágia a špiritizmus, ktoré sú ako praktiky v Svetom písme prísne zakázané. Isté, nie každý vpich ihly musí mať za následok démonskú poviazanosť pacienta, ale stále ostávajú varovné čísla, ktoré hovoria, že až 90% lekárov zaoberajúcich sa akupunktúrou verí v pôsobenie tajomných okultných síl. A pokiaľ viem, aj v úvode spomínaný lekár patrí do tejto kategórie. Podobný prístroj ako v úvode spomínaný elektroakograf popisuje aj Otakar Prokop v knihe Medicínsky okultizmus už v roku 1977, teda pred viac ako 20 rokmi, teda nič nového pod slnkom. A ani používanie vypočtovej techniky na vyhodnocovanie zmien odporu kože na tomto fakte nič nezmení. V liste Pavla Efezanom upozorňuje apoštol Pavol na to, že sme vystavení útokom rôznych démonských síl a duchovných mocností zlosti. A aby sme mohli obstáť, musíme byť patrične vyzbrojení. Citujem: Preto si vezmite celú Božiu výzbroj, aby ste mohli v onen zlý deň odolať a tým, že všetko prekonáte, obstáť. Stojte teda. Bedrá si prepášte pravdou, oblečte si pancier spravodlivosti a obujte sa pohotovosťou hlásať evanjelium pokoja. Nadovšetko uchopte štít viery, ktorým môžete uhasiť všetky ohnivé šípy toho zlého. Vezmite si aj prilbu spasenia a meč ducha, ktorým je slovo Božie. Vo všetkých modlitbách a prosbách modlite sa v každom čase v duchu.